V západnej časti Žilinskej kotliny v úvalinovej doline Súľovských skál a potoka Brezianka sa rozprestiera obec Brezany. Z geografického hľadiska sa obec Brezany nachádza vo Fatransko-Tatranskej oblasti. Vstupnou bránou do obce je kopec Brezovec. Brezany ležia v nadmorskej výške 385 metrov nad morom v strede obce, pričom pahorkatinný povrch Chotára spôsobil, že nadmorská výška v katastri obce sa pohybuje od 370 po 520 metrov nad morom. Obec je administratívne začlenená do okresu Žilina a Žilinského samosprávneho kraja, pričom leží približne 7 km juhozápadne od samotného centra okresného aj krajského mesta Žilina a asi 15 km severovýchodne od mesta Bytča. Od ostatných centier ekonomického rozvoja regionálneho charakteru je obec vzdialená 15 km od Bytče, 37 km od Považskej Bystrice a 199 km od Bratislavy. Obec susedí na severe s obcami Dolný Hričov a Bytarová, na východe s mestom Žilina, na juhu a západe s obcov Lietava. V tesnej blízkosti sa tiež nachádzajú obce Hôrky, Podhorie a Lietavská Lúčka. Brezany sú napojené na cestu 1/61 v správe Žilinského samosprávneho kraja. Na území katastra obce sa vyskytujú chránené územia, respektíve lokality prírodného charakteru. V západnej časti územia obce, v lokalite Buceľ, sa nachádza biokoridor regionálneho významu, ktorý je súčasťou chránenej krajinnej oblasti Strážovské vrchy Súľovské skaly. Obec sa skladá z viacerých častí, medzi ktoré patrí Buchalka, Rybníky, Nadsadisko, Sadisko, Radoš, Záhumnie, Skotňa, Dostúp, Zanivu, Diel, Zadiel a časť Zavrchy. Prvá písomná zmienka o Brezanoch pochádza z roku 1393, kedy sa spomínajú ako Berzen, v roku 1473 ako Brezen, v roku 1474 ako Brezanu, v roku 1773 ako Bražany a v roku 1920 už ako Brezany. V stredoveku obec patrila do Trenčianskej župy k pánstvu Lietava. Koncom 16. storočia v roku 1598 boli v obci 3 domy. Počas prvého sčítania ľudu v roku 1784 tu už bolo 23 domov, 28 rodín a 163 obyvateľov. Súpis z roku 1828 zaznamenával 24 domov a 227 obyvateľov, v roku 1910 žilo v obci 231 obyvateľov a v roku 1970 bolo v obci už 99 domov a 446 obyvateľov. V 17. storočí boli v Brezanoch 3 pánske rybníky. Pôvodné objekty boli zrubové domy so slamennou strechou. Prevažne poľnohospodársky charakter si obec zachovala až do prvej polovice 20. storočia. Našlo sa tu pohrebisko lužickej kultúry a púchovské sídlisko z doby laténskej. V roku 1962 sa v oblasti kopca Brezovec našla na jeho úpetí nevýrazná vrstva s ojedinelými črepmi z konca doby laténskej. Do roku 1918 obec administratívne patrila do Trenčianskej stolice. Obyvatelia sa živili chovom dobytka a poľnohospodárstvom. Ešte v prvej polovici 20. storočia sa tu obyvatelia venovali povozníctvu a kupčeniu s koňmi. O tejto činnosti je zaznamenaný príbeh, ktorý sa tu odohral. Takže kto chce, môže si tú mrcinu nechať. Zaznel hlas majiteľa povozu, ktorý spolu so zvyšnými 3 koňmi chcel pokračovať v ceste. Hľúčik miestnych obyvateľov rozpačito prestupoval na mieste s pohľadmi upretými na zraneného koňa, ležiaceho pri ceste, a nikomu z nich sa nechcelo podujať sa na jeho zabitie. Napokon sa jeden z nich predsa len odhodlal. Pristúpil k ležiacemu koňovi a začal ho prezerať. S potešením zistil, že nohy zlámané nemal. V tomto sa bývalý majiteľ zmýlil. Keď sa divoko ženúci povoz v zákrute prevrátil, privalil tomuto koňovi nohu tak, že mu vznikla nepekná opuchlina, veľmi bolestivá, ale bez zlomeniny. Nuž čo,
pokúsim sa tvoju nohu vystrábiť. Prihovoril sa koňovi a hneď aj začal s ošetrovaním. Priniesol starú huňu, ktorou starostlivo koňa poprikrýval. Boľavú nohu natrel borsučou masťou a pevne obviazal. Potom sa uvelebil vedľa neho a neustále sa mu prihováral. Dokonca aj noc prečkal pri ňom. A často vymienial mokré a studené obklady a zasa mastil. Kôň sa naozaj pomaličky uzdravoval. Keď ho potom ešte krývajúceho odviezol do svojho vdovského obydlia, do opustenej prázdnej šopy, neprestával s opaterou. Na čo ti bude ten kôň? Dobiedzali jeho susedia. Jeho krmiš a sám pre seba nemáš dostatok potravy. Len vy nemajte o mňa obavy, viem čo robím, odvetil im s úsmevom. A veru aj tak bolo. Za nejaký čas sa vybral s koňmi do Žiliny na jarmok a odtiaľ sa vrátil už bez neho. Podarilo sa mu koňa dobre predať a na podobný obchod dostal zrazu náramnú chuť. Tak sa z neho stal známy konský kupec, ktorého každý volal mazaný konský handliar, ktorý za pár babiek kúpil zranené zviera a po jeho vystrábení a vykrmení ho so ziskom predal. Medzi významné historické pamiatky obce patrí Svätý kríž z roku 1843, nachádzajúci sa v centre obce pri miestnom kostole, ktorý dal postaviť vtedajší richtár Štefan Martoník. Atmosféru prostredia obce dotvára rímsko-katolícky kostol nepoškvrneného počatia Panny Márie, dostávaný v roku 1992, a ďalšie dva sväté kríže, nachádzajúce sa pri vstupe do obce a smerom na Lietavu. Brezany patria do významného hospodárskeho regiónu s rozvinutým priemyslom Žilinského kraja. Obec má vysoký podiel pracujúcich obyvateľov. Údaje o počte obyvateľov sú známe od roku 1784, kedy počas prvého sčítania ľudu žilo v obci 163 obyvateľov. Obec má v súčasnosti 686 obyvateľov a ich počet stúpa, čo je spôsobené lákavou možnosťou bývania v tichom vidieckom prostredí, obklopenom malebnou prírodou v bezprostrednej blízkosti krajského mesta Žilina, ktoré je priemyselným, administratívnym a kultúrnym centrom regiónu. Obec má výhodnú polohu nielen vďaka blízkosti k Žiline, ale aj vďaka blízkosti atraktívnych lokalít, ako sú Súľovské skaly, skanzen Lietavská svinná a Lietavský hrad. Lákadlom obce je chov koní, ktoré sú využívané na jazdecký výcvik, ale aj na hypoterapiu pre postihnuté deti zo špeciálnych škôl. Brezany majú svoj kultúrny dom, ktorý je umiestnený v budove obecného úradu v centre obce. V ňom sa odohráva väčšina kultúrnych aktivít. Každoročne sa v obci usporadúva detský karneval organizovaný materskou školou v Brezanoch a spoločenské posedenie k Dňu Matiek. Priestory spoločenskej sály s kapacitou 80 miest sú k dispozícii občanom na usporadúvanie spoločenských posedení, osláv jubileí, svadieb a karov. Športovú vybavenosť v Brezanoch zastupuje športový areál situovaný na začiatku obce v lokalite Rybníky. V jeho areáli sa nachádza futbalové ihrisko, ihrisko na volejbal a basketbal, malé detské ihrisko so šmíkačkou a hojdacími koníkmi a zriadené sú tu aj sociálne zariadenia. Športový areál je využívaný aj miestnou telovýchovnou jednotou Brezovec, najmä na poriadanie športových súťaží a futbalových zápasov. Športový areál sa tiež využíva na usporadúvanie obecných osláv, podujatí pre deti ako Hurá prázdniny a každoročnej akcie Hubertova jazda, organizovanej jazdeckým klubom Brezany. Obec Brezany leží v Žilinskej kotline v údolí listnatých a ihličnatých lesov, ktoré sú atraktívne a príťažlivé pre turistov v každom ročnom období. Z obce vedie hneď niekoľko turistických chodníkov. Po žltej značke sa turisti dostanú na hrebeň Súľovských skál a do Rajeckých teplíc. Cykloturistická trasa v okolí Brezian, ktorá vedie po miestnej komunikácii, lesných a poľných cestách, spája Brezany s obcou Lietava a je súčasťou cyklotrasy medzi mestami Žilina a Rajec. Cyklotrasy sú obľúbené a hojne využívané, najmä v letných mesiacoch a jesennom období, nielen obyvateľmi mesta Žilina,
ale aj turistami zo susedných Čiech.